takto vypadá môj bežný pracovný deň na golfovom parku O'Malley. Park. Toto je naša tabuľa, kde máme vždycky napísanú robotu. Toto sa volá green, je tu úplne najnižšia tráva, môže mať 0,5 cm a tu vlastne býva jamka a tu sa dohráva. My to každé ráno kosievame a je tu ale 20 jamiek, z toho každý má po 5. Päť trávnikov pokosených, idem umyť kosačku a pre ďalšiu robotu. No, tú trávu chodíme vysypať sem. Mauč! Dobře. Dobře. Za deň nakosím aj dva takéto kýble. Ja som ho videla, ja som ho zbadala. Ha, ha, ha. Pozor na to, Barča ho zbadala. Ďalšej časti dňa makáme na tomto malči, sme tu už asi 2 týždne a toto všetko musíme vyčistiť. Mm-hmm.